Vitajte vo svete nášho jedinečného dizajnu a kvality. Naša vášeň pre vytváranie krásy a funkčnosti sa prejavuje v každom detaile našich dizajnových altánkov. Výnimočné a unikátne to je to, čo nás definuje. Naše prvotriedne smrekové stavebné reziva tvoria základ každého nášho altánku. To, čo nás však robí nezameniteľnými, je náš zmysel pre estetiku a inováciu. Atypické rozmery krovov a masívny tatranský profil dodávajú našim altánkom nezabudnutelný charakter a štýl. Naša konštrukcia je viac než len spojením materiálov. Je to umelecký kúsok, ktorý si môžete prispôsobiť svojim predstavám a potrebám. Sme hrdí na našu schopnosť vytvoriť dizajnový altánok, ktorý sa hodí presne k vám a vášmu prostrediu. Náš tím tvoria skúsení dizajnéri a remeselníci, ktorí majú v rukách nielen nástroje, ale aj vášeň a oddanosť vytvárať diela, ktoré nás odlišujú od ostatných. Každý detail je starostlivo premyslený, aby sme vám mohli ponúknuť nielen funkčný prístrešok alebo altánok, ale aj umenie, ktoré bude ozdobou vášho domova. Vyberte si nás preto, že my vieme, že každý kúsok reziva, každý spoj a každý detail na našich altánkoch má svoj význam. Pretože nám na našich výtvoroch záleží. Pretože vieme, že dizajn nie je len o forme, ale aj o príbehu, ktorý hovoríme prostredníctvom našich altánkov. Dovoľte nám, aby sme vám priniesli niečo výnimočné. Naše dizajnové altánky to nie je len konštrukcia. Je to dielo umenia, to je kus prírody vo vašom dvore. To je naša vášeň, ktorú radi zdieľame s vami.